niektorí z zákonníkov počuli, čo Ježiš povedal a chceli nastrážiť pascu s použitím, čo povedal a povedali, ak máte zakázať obete oviec a volov a vtáky, na aký účel bola postavená Šalamúnových. Tento chrám Boha, tento chrám je obnovený pred 46 rokmi, aj odpovedal Ježiš a povedal, je napísané v prorokoch, môj dom by mal byť domom modlitby pre všetky národy. K obeti chvály a vďaky, ale možno ju premenil v krvavú kúpeľ a hriešnici zavraždení pri brutálnom spôsobom zvieratám v chráme Božom a to je napísané od východu do západu slnka. Volám bude veľký medzi pohanmi a kadidlo ponúkol v mojom mene spolu s čistým ponuky. Ale vy ste premenil chrámu Božieho miesto spustošenie z ich krvavé obete a za použitia sladké kadidlo maskujúce zápach krvi som prišiel naplniť zákon a nie k jeho zrušeniu, vy neviete. Čo je napísané, poslušnosť je lepšia ako obetný hod a počúvať Božiu vôľu je to lepšie, než tuk baranov. Ja pán, som unavený z vašich zápalí a ponuky, ktoré robia v mojom mene, sú k ničomu. Nesúhlasím, pretože ruky sú plné krvi a Ježiš povedal, chcem, aby oslávili tento baránka so svojimi učeníkmi, čo skoro hodina utrpenia. Zriadiť pamätník mi obeť za služby a za vykúpenie všetkých ľudí, lebo hľa, príde čas, kedy syn človeka bude vydaný do rúk hriešnikov a jeden z 12 spýtal áno, pane, a on povedal, ten, komu dám sústo, je to on, kto ma zradí, aj povedal Judáš Iškariotský, on, pozrite sa na tabuľku, tam nekvasený chlieb, víno mieša, oleje a bylinky, ale tam, kde je jahňacie. Ktoré vám prikázal Mojžiš, Judáš kúpil baránka, ale Ježiš mu zakázaný zabiť baránka a John predpovedal Duchom Svätým, hľa, baránok Boží, dobrého pastiera, ktorý dáva život za svoje ovce. Judáš bol prekvapený pri týchto slovách, pretože vedel, že ho zradí, ale Judáš ešte raz spýtal, učiteľ, nie to je napísané v zákone, že Židia musia porážku baránka na sviatok Pesach. V rámci portálová Ježiš im odpovedal, keď som zdvihol na kríži, to bude skutočne zabité baránka, ale žiak, ktorý sa chystá, ma zradí, lepšie sa nikdy nenarodil. Judáš Iškariotský odišiel do domu Kajáša a povedal, Ježiš oslavuje baránka, vnútri mesta s nekvasenom na miesto jahňacieho mesa, som si kúpil baránka, ale ma Ježiš zakázal zabiť baránka, hľa muž, ktorého som si kúpil, že je svedkom, Kajáš roztrhol rúcho a povedal, naozaj to nie je veľkonočné sviatky, podľa Mojžišovho zákona on sa dopustil trestného činu hoden smrti. Pretože to je vážne prestúpenie zákona, prečo potrebujeme viac svedkov, Judáš, než ste sem prišiel, dvaja lúpiči vstúpili do chrámu, Ježišovi nasledovníci a oni ukradli knihe zákona. A toto je výsledok jeho učenie, musíme povedať, že sa to ľuďom, ktorí ho nasledujú, pretože sa obávajú silu zákona, tento príbeh bude pokračovať.